Ďalej chod, nie? Poď už ti makaj, ale makaj. Poď ešte. Rýchlejšie! Poď! Dobre, kto je ďalší? Zatoč. Poď. Ruku na zem. Poď. Ešte. A to bola Slavota. Breakdance za Kubinec. Poď ešte, poď. Nechoď k tej obce, ku žltej čiare, choď. Ku žltej. Si dojebal. Od žltej čiary. Poď Maroš, že sa toč, nie? Že toč je ako postihnutý. A poriadne Maroš, poriadne. Poriadne, ruka na zem. Poď ešte 7 koliečok. 1, 2, 3, 4. Dobre, poď. Poď, zaber. A nie ako pes. Dávaj. Ruka na zem. On sa točí do opačnej strany. Sám sa dojebal, nie dozadu, dopredu sa musíš točiť. More, ty sa dozadu točil, ty koko. Ale mi to nekopte. More, ja som musel kopnúť do hlavy. Poď, Uďo. Od žltej. Podušky, poď. Ruka na zem. Podušky. Ešte 12, podušky. Nájdete nejakú palicu? Po 9. Podušky. Ide, hej. Podušky. Ako sa ma vnelo? Ale poriadne, Pedro, makaj, veď záber, rýchlejšie poď, nie? To je všetko, čo... Veď makaj, rýchlejšie. Ešte. No poď. Ale ako len takto? Poď. No, poď. A toč sa, záber. Ešte. Rýchlejšie. Dobre, poď. Poď. Počkaj, bránime ešte taký prosím, choď. Brano. Jojo, hýba sem. Toď sa. A toď sa rýchlejšie. Ešte. Dobre, poď. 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 Hej. A poriadne, makaj. Poď. Ešte. Ešte, riadne. Poď, strieľaj. Kužutej. Poď. Hej, Maroš, chcel bol dávať. 10. Poď ešte. Ešte zo 10, poď, nie. Dokoľko? 30 je maximum. A musíte to... Dobre, 1, 2. K tomu aj koreografiu. Ešte, dávaj. Poď, poriadne. Poď ešte 10. Ešte 20. Ďalej dole si daj hlavu. Hlavu dole. Ešte, hlavu dole. Teraz, poď. Poď už. Už som zomrel asi. 1, 2, 3, 4, 5, Čo je za vec? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, nižšie, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, ešte nižšie. A za chvíľu sa vygrcia. Keby si tak odpadol, máme by som ťa kopol do hlavy. Rýchlejšie! 28, 29, 30. Poď! Ja tam rozdiel medzi tým moc nevidím, ako keď... Ja si chcem ešte 2. Poď! 2, 3... 5, 6, 7, Daj mu tam tlopku. 8, 9, 10, 11, 12, 14, rýchlejšie! Nerob mu brďaňo. 18, 19, 20. Poď!
Maroš, 30. Daj Braňo. Poď. 20 aspoň. Maroš ide. Čo najviac, keď dávaš takú Maroš! úplne najviac koľko 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Rýchlejšie. 13, 14, K žltej. rýchlejšie, K žltej. 18, 19, a No poď. Poďte si zobrať